Ani sto takýchto tragédií by nezmenilo niektorých jedincov, ktorí si idú stále to svoje. Veci len spomente na bývalú vládu a ich dohody. Napríklad tá o neútočení na seba. Oni si niečo schválili a do dvoch hodín už na seba opäť útočili a kydali. Čo tam po nejakej dohode? S takýmito ľuďmi v politike len ťažko nájdete spoločnú reč, to bôž pochopenie. Z takýchto ľudí doslova sála zlosť a nenávisť a majú radosť, keď je spoločnosť rozhádaná, čím viac tým lepšie. Slovensko viac ako inokedy potrebuje zmier. Potrebujeme upokojiť horúce hlavy a nájsť cestu, ktorá nás posunie vpred. Nepotrebujeme cestu, ktorá nás vtiahne do bažín nenávisti a vyhrážok skadiaľ už nebude možný návrat. Práve preto by si aj médiá, ktoré sa tvária, že situáciu chápu, mali uvedomiť, že dávaním priestoru takýmto extrémistom len situáciu zhoršujú. Zároveň ukazuje skutočnú tvár niektorých médií hlavného prúdu. Ubehlo len pár dní. Ubehlo len pár dní od brutálneho atentátu na premiéra Roberta Fica. Každý z nás si určite povedal, ako také niečo, čo sme si ani vzlomsne nevedeli predstaviť, sa na našom krásnom Slovensku mohlo stať. Po takomto čine by človek očakával, že v prvom rade nebudú moralizovať a budú radšej potichu, hlavne tí, čo prilievali neustále svojim konaním olej do ohňa. Opak je pravdou. Napríklad strana obyčajní ľudia, terajšie hnutie Slovensko, má stále toľko drzosti na niečo vyzývať, čo si žiadať a kritizovať nás. Žiadať totálne nezmyselné odstúpenie ministra vnútra. Prihrávať si takto politické bodíky. Sú to ľudia bez chochmesu a chrbtovej kosti. Iné strany opozície zostali nervózne. Ani sa popravde nečudujem. Keď si len spomeniem na to, ako extrémne prebiehalo niekoľko rokov uštvania ľudí. V spoločnosti sa nastavila sa čistoštvavá kampaň priamo proti osobe Roberta Fica, všetko sa argumentovalo v štýle, lebo Fico. Nedá sa na to hľadieť nekriticky. Určité médiá to ešte celé nafukovali, zhoršovali a bohapusto manipulujúco hecovali verejnosť, pretože im polarizovaná a naštvaná spoločnosť vyhovovala. Skutočne mi je zle aj z toho, že podaktorí politici chcú za posledné dni vyťažiť z tohto ohavného činu maximum. A neunúvali sa ani čakať na správu, či je náš premiér plne stabilizovaný. To nie je ani politická súťaž, to je hnus. Čo je ale úžasné, je to, ako sa ľudia zmobilizovali. Okamžite odsúdili atentát, vyjadrujú nášmu premiérovi plnú podporu. A myslia na neho v modlitbách. Za to všetkým patrí veľké ďakujem. Je skutočne na mieste, aby sme na Slovensku stáli všetci pri sebe, nie proti sebe. Tento útok nie je len útok na demokraciu a našu ústavu, ale proti každému jednému z nás. Atentáty, agresia, násilie, útoky, vyhrážania sa nemôžu mať na Slovensku a medzi nami svoje miesto. Po posledných pozitívnych správach pevne verím, že Robert Fico bude čo najskôr opäť v plnej sile. Drzosť alebo politická neskúsenosť. Alebo ako sa dá chápať Michal Šimečka a jeho úpenlivé prosenie o mier a spoluprácu na upokojení spoločnosti. Čo vlastne tým všetkým sleduje a čoho sa v skutočnosti bojí. Bojí sa, že niekto zavrie ich médiám ústa tak, ako to spravil Igor Matovič hlavným správam. Alebo iným nežiaducím denníkom. Je si vedomý toho, že pokiaľ nebudú médiá robiť svoju špinavú politiku proti jednej strane, tak im klesne výtlak a podpora. Generál Jozef Viktorín dáva do pozornosti to, že svedomie Michala Šimečku vôbec nie je čisté. Musím, či chcem, či nechcem, konštatovať, že Dírer je zjavne nepoučiteľný. Začiatok politickej diskusnej relácie a hneď si neodpustil ďakovanie pani prezidentke. A o úvodných otázkach respondentom ani nehovorím. Žiaľ toto sú médiá dnešných dní. Nie sú novinármi, ale premenili sa na aktívnych angažovaných hráčov na vnútropolitickej scéne. A to je naozaj silno začiarov. Presadzovanie okrúhleho stola totižto médiá predstavovali ako iniciatívu predsedu progresívneho Slovenska Michala Šimečku. Aj keď vieme, že to tak nie je. Ukázalo sa, že tento nespôsobilý politik miesto pokory, ktorá by sa už naozaj v jeho prípade zišla. Chcel rokovať s politickými stranami o zmierení. Prečo si myslíte, pán Šimečka, že práve vy ste predurčení niečo takéto iniciovať a organizovať? Kto tu doteraz robil presný opak? Kto sa snažil burcovať každý týždeň ľudí na námestiach? Občania vidia, že nemáte čisté svedomie. Je to priehľadné, aj keď sa to podľa manuálu, ktorý používate ako príručku, snažíte maskovať. Nevyšlo to. Minulo sa to účinku. Z tohto pohľadu by som vás asi aj chápal. Len si uvedomte, prosím, že nie vy ste tu na to, aby ste diktovali tempo. Ani vy a nejaké ambasády, ale vždy len občan Slovenskej republiky si vyberie cestu. Takú, ktorá je jemu blízka. Preto treba oceniť zrušenie pofidérneho a narýchlo zvolávaného okrúhleho stola. Politické strany, zvlášť opozičné, nepochopili jeho zmysel. A podľa mňa opäť raz ukázali, že nedorástli na reálne fungovanie v politickom priestore. Toto dokazujú v priamom prenose od prvého momentu po atentáte. Politika nesmie byť iba o gestách a toto malo byť len gesto snažiace sa prekrývať reálnu situáciu, v ktorej ste jednými z účastníkov. Potrebovali ste si tým očistiť svedomie a svedomie tých, ktorým objektívne viac vyhovuje chaos v spoločnosti na úkor normálnosti. A toto Slovensko ozaj nepotrebuje. My chceme, aby sa na Slovensku robila politika s reálnym obsahom pre ľudí. To je jediná možná cesta, ako ukázať, že to všetci, ktorí sa nachádzajú vo verejnom, politickom priestore to zo Slovenskom myslia vážne a dobre.